Čaute ľudia, moje meno je Gaser a vítam vás u ďalšieho videa. Toto bude ďalšie Tour D. V tomto Tour D sa dozviete, čo sme robili asi tak pred mesiacom cez víkend. Prečo som to nedostrihal až už pred mesiacom? No, pred mesiacom, nebolo to práve pred mesiacom. Pred pol mesiacom sa mi to vôbec nechcelo strihať. Tam veľmi super v tom hoteli, ináč moji rodičia mali 15. výročie svadby. Všetci potlesk! Varili tam veľmi skvelo, ja som zabudol natáčať, lebo mi to veľmi chutilo, možno som iba dezerty natočil. Ale ja vám tam dám taký obrázok z internetu. Zase som tu ako som bol v minulom videu, je to naozaj dobré rozprávať sa takto s vami, s mojou kamerou. Poďme už k veci. No, takže pozerajte videjko a všetko sa dozviete. Kto sa teší? Ja. A ja sa teším. Takže toto bol taký krátky príchod. Hneď prvé, keď sme tam prišli, sme sa vybalili a pozreli si izbu. No tak si pozrite. Poďte páci. Tu je náš krásny apartmánik, tu je naša detská izbička. Zasvietíme vám to. Tu je naša obývačka krásna, však? Právny gauč, televízor, mini kuchynka a spáleň. Fajné. Dobre. Takže ešte máme kúpeľňu. A tu vám ukážem už tam. Prepáčte, že zábery boli troška tmavé. Keď sme prišli a vybalili sa, pozreli si izbu, išli sme na večeru. Na večeru sme mali tekvicovú polievku s semiačkami. Potom druhý chod boli neskutočne vynikajúce špenátové halušky, poliaté roztopenou nivou. To bolo úplne delikatesa, mňam. A ako dezert bolo vlastne také rumové, karamelové. No veď, pozrite sa sami. Ovocie sa volalo akože fikádo, alebo až také. Nebolo to zlé. No, ako sme sa najedli, tak sme išli do wellnessu. Z toho nemám zábery. Aké sme sa vywellnessovali, bo je tam bazén s protiprúdom, 2 sauny, výrivka. A keď sme sa vywellnessovali, tak sme išli na izbu. Na izbe sme si ešte pozreli chvíľočku televízor, potom sme išli spať. Druhý deň išli sme na raňajky. Na raňajky som mal džús, to boli prvé raňajky, hej. Džús, asi tak litra džúsu. Potom som mal chlebík vo vajci a ešte k tomu chlieb s maslom a syrom. A ešte nejaká tá zeleninka. To boli raňajky číslo 1. Sme mali naplánované, že pôjdeme, bola taká akcia, volalo sa to, že zelený chopok. Yes, čaute ľudia, moje meno je Gaser a dneska ideme čistiť tie lanovky, budete mať z toho takých zostrých. No,
Nachádzam sa na izbe, práve sme boli na raňajkách, boli dobré, ja som si dal, to som vám vlastne povedal, čo ja viem. Budete mať z toho zo strých, zo všetkého, možno vám tam urobím aj taký vlogík, ako je tento. Spal som v tejto izbe. Pekná však. Ukážem vám výhľad. Pozrite sa, aký výhľad tu máte. Prepáčte za ten blesk, čo vidno v odraze. Takže máte odraz na lanovky. Sú aj spustené, aha. Už pôjdeme zbierať. Dobre, tak zatiaľ čaute. Teraz sme proste zbierali zo zjazdovky kamene a to, čo sme zbierali hodinku a pol, oni nám za to dali 4 skipasy, každému po jednom. Asi mimo sezóny. Potom nám k tomu dali fajný guláš. To si samozrejme pozrite. Vyhrali v tombole, to si tiež pozrite. Ďalej keď sme už tak išli, tak sme išli dole lanovkou. Ocino išiel po auto, my sme išli pešo ku hotelu, to je od tej lanovky tak. No, potom keď sme prišli na izbu, si už ani nepamätám, sa mi zdá, že sme išli do wellnessu. Wellness! Bolo to úplne super a pozrite si tento zrýchlený zostrih záberov. Keď sme prišli z wellnessu, tak sme išli rovno na večeru. Na večeru sme mali fazulovú polievku s mäskom. Ako druhé, volalo sa to, že Gordon Blue, možno to poznáte, je to mäso plnené šunkou a syrom. A k tomu bol fajný, exotický kompótik. Desert sme mali toto. Neviem, bolo to taký koláčik, neviem. No veď si pozrite ultimate ochutnávku. Toto ide byť ultimate ochutnávka dezertu s nejakým ovocím, ktoré ani nepoznám. Píšte mi do komentára, jak sa to volá. Tak samé ovocie dávajú neznáme také. Dobre, poviem vám, jak to chutí. Chutí to jak zmutované jablko s kalerábom. No a keď už sme sa najedli, tak sme išli do takej spoločenskej miestnosti, kde mali biliardový stôl, detský kútik a zasa mini panoráma. Potom sme sa zasa išli vyspať
Na druhý deň sme sa poriadne už pobavili, dali sme si výborné raňajky. Raňajky číslo 2 boli zase pol litra džúsu, chlebík s maslom a syrom a ešte k tomu nejaká tá zelenina. Išli sme rovno do Dobšínskej jaskyne, ale slobody. Nesmie sa tam fotiť ani natáčať. Iba by som si za to zaplatil 10 €. To sa mi tak nechcelo. No tak tu sú také 4 rozmazané fotočky nekvalitné. Pim, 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 pim. No a to boli tie fotočky. Keď sme odišli z Dobšínskej ľadovej jaskyne, tak sme išli domov. Ak sa vám videjko páčilo, tak nezabudnite hodiť like, poprípade nejaký pozitívny komentár. Odoberajte, ďakujem a zdieľajte toto video. Ďakujem. A Gaser TV sa s vami lúči.